Tak keď hovoríme o tom, že prečo teda s tvorbou treba vystúpiť von, myslím si, že ten proces je vlastne dosť namáhavý a že také niečo pre niekoho, kto tvorí, trvá aj roky. Teda, že možno každý jeden človek, ktorý sa v jednom momente rozhodol niečo písať, začína vždy písaním pre seba. Teda tieto veci vždy tak začínajú, že si možno začneme vytvárať jednoducho nejakú tvorbu, či to bola poézia, či próza, alebo niečo iné. Začína to teda tým, že si to povedzme zapíšeme do nejakého zošitu, alebo si povedzme robíme nejaký denník, alebo tomu podobné veci. A potom vlastne behom času, možno keď zistíme, že sú tu možno aj veci, ktoré nie sú až toľko naše osobné a ktoré by sme možno chceli aj zdieľať s inými ľuďmi, tak toto je asi ten nejaký prelomný moment, v ktorom prichádzame vlastne po to, že tú tvorbu začneme niekam zasielať. A toto je potom, myslím si, že väčšinou je to tak u ľudí, že to ide najprv povedzme do nejakých časopisov. Z časopisov sa to potom posunie povedzme už na nejaké súťaže a potom vlastne prichádzame po to, že tvoríme tieto básne, ktoré chceme zasielať na súťaže a samým tým potom dostávame aj takú nejakú motiváciu, keď ľudia vlastne začnú kladne hodnotiť tú našu tvorbu a potom to vlastne nejako nás privádza k tomu, že začíname chápať, že tá naša tvorba je kvalitná a potom sa možno viacej aj venujeme zasielaniu teda na nejaké súťaže. Prečo je dobre zasielať svoje básne do súťaží? Myslím si, že to tak nejako závisí od človeka do človeka, ale keď hovorím zo svojej skúsenosti, tak ja som si vlastne na súťažách tak všimla, že ma to motivuje, ako som už povedala, a že vlastne mám nejakú žiadosť prísť vlastne po to, že tie básne vyjdú do nejakej širšej verejnosti. A toto je presne ten spôsob, keď sa konkrétne robí o súťaži píšem. Tuto, čo by som povedala, že je dosť dôležitá vec, je ten seminár, ktorý vlastne prichádza po tej súťaži, na ktorom sa realizujú teda texty, ktoré boli ocenené na súťaži. A toto tým pádom pre mňa to znamená, lebo to znamená, že sa potom tá moja tvorba teda dostane aj na nejaký iný stupeň a že s ňou budú vlastne pracovať aj ľudia, ktorí sa možno zaoberajú niečím ako je divadlo, čím sa ja momentálne nezaoberám. A tým pádom tá tvorba akoby ožije, teda tá tvorba, kým je ona na papieri, tak je v inej forme, ako je to, keď sa ona objaví na javisku. A potom by som aj toto povedala, že by možno mohla byť nejaká forma motivácie, teda že jednoducho prídeme po to, že tú tvorbu vidíme aj v tom nejakom inom svetle a že ju možno aj my potom sa na ňu pozeráme na iný spôsob. A čo sa týka pocitov a vlastne významu tej prvej ceny v kategórii poézie, ktorú som ja získala pre svoj cyklus básní. Čo sa pocitov týka, nemôžem povedať, že som očakávala, že dostanem prvú cenu. Teda prišla som tak nejak s tým, že som bola potešená len z toho, že som niečo získala. A potom vlastne, keď som zistila, že je to tá prvá cena, tak môžem povedať, že mi tak dosť veľa znamenal ten fakt, že z tých viacej ako 100 vlastne zaslaných prác bola práve tá moja vybraná ako najlepšia. Teda to je presne tá motivácia, o ktorej hovorím. Ticho sa vznáša nad utlačeným slnkom. Všetko sa v zemi skrylo. Mater Terra
Terra Mater a skrýva každý kráter, ktorého sa ľudstvo nebálo. Kedy sme si vymysleli, že sme rovní Zeusovi alebo Thanatosovi? Kedy sme začali brať to, čo nikdy nebolo naše? Aj keď vieme, že nosíme nebeskú klenbu v kolenách. Náhle sme vošli do podstaty cez oči, obsadili územia, ktoré sme si sami vymysleli. Kto nám rozkazuje, keď svojou hlavou nemyslíme? A čo pre Boha lož robí v nebi? Neexistuje žiadny Pegas, na ktorom by sme mohli preletieť život, ktorý mrvíme vo svojich rukách. Zatiaľ čo týfusy pozorne držíme v dlani, aby sme ich mohli hodiť do tváre tým, ktorí sa nás opýtajú, ako deťom vysvetlíme túto tmu. Nad zničením nového Babylonu sa vznášajú tiene v podobe Ježiša. Nové úmrtia vyrastajú s koreňou. Leto sa skončilo. Možno si autor zamyslel, že táto báseň či už nejaký text bude znamenať jedno a teda ten nejaký čitateľ mu dá už aj nejakú druhú dimenziu. A myslím si, že toto je čaro aj zdieľania, teda zverejňovania básní a textov s inými ľuďmi. Práve preto, že potom zistíme, že to, čo sme vytvorili, má rôzne významy a že každý človek vlastne vzhľadom na to, čím sa možno zaoberá, čo ho baví, aké pocity momentálne prežíva, tak si z toho textu vyťahne možno nejakú inú emóciu. Nejako spiem k tomu, aby si čitateľ mohol vytvoriť niečo bez toho, aby si vyťahoval nejaký môj, povedzme, životopis a že by na základe toho životopisu vlastne potom vytváral si nejaký obraz o tom, čo som napísala. Teda nie, toto by som nechcela. Práve by som chcela, aby si čitateľ na základe svojho prežívania, svojho nejakého budovania urobil obraz o tej mojej básni. Tak sa stalo aj s týmto cyklusom. Teda cyklus sa nazýva Dievčaťu vo mne plus pád. Teda cyklus básni je vlastne Dievčaťu vo mňa. Pád je jedna báseň, ktorá je mimo toho. A je to nejaká sebareflexia, ale v zmysle, že pre každého človeka, teda nie pre mňa konkrétne. A ona vlastne hovorí o prežívaní vnútorného dieťaťa a o tom, čo sa vlastne s rozumom a s perspektívou jedného človeka stáva, keď dospie a keď sa vlastne pozerá, alebo vlastne ešte stále, keď dospieva a keď sa pozerá na to, ako možno sa pozeral na nejaké veci, keď bol mladší, teda keď bol dievča. A to, na čo som ja dávala konkrétne dôraz v tomto cykle, je vlastne feminizmus a také nejaké prežívanie jedného dievčaťa v takom jednom patriarchálnom prostredí, kde jednoducho existujú nejaké očakávania, ktoré každé dievča, ale každý človek vlastne má a ktoré tie očakávania vlastne má aj verejnosť, teda spoločnosť od toho človeka alebo od toho dievčaťa. A presne toto sú také nejaké stereotypy, ktoré by som ja chcela rozbiť týmito básňami. A ten cyklus vlastne hovorí o tom a potom pád ako taká báseň, ktorá je mimo tohto cyklu, ale možno nie až tak úplne mimo, preto som vlastne tuto aj dala teda do jedného celku, pretože ten pád vlastne ukazuje chyby spoločenstva, teda spoločnosti. Na aký spôsob sa vlastne pozeráme na život a že si ho tak berieme nejako, ako keby to bola nejaká samozrejmosť, ako aj každý deň, čo si berieme. A nejaké veci, ktoré by sme si možno mali viacej ceniť, že sa jednoducho postavujeme voči tým veciam, ako by boli samozrejme, ako by boli veci, ktoré každý človek jednoducho, za ktoré každý človek jednoducho môže vybojovať
a že veľa raz máme také momenty, že sa tvárime, ako by sme boli Bohom a ako by sme boli nejaké mytologické bytosti a ako by sme boli veľmi dôležitá vec a sme iba bodka teda vo vesmíre. A toto sú vlastne tieto veci, ktoré myslím si, že každý človek musí uvedomiť, že nie sme najdôležitejší, nie sme bohovia, sme iba ľudia, ktorí si musia ceniť teda každý ten nejaký jeden deň, ktorý prežívame a že sa musíme proste venovať aj tým deťom, ktoré dospievajú a tak je to nejako vlastne pád s tým cyklom dievčaťu vo mne poprepletaný. Viem sa pozrieť do všetkých krvavých vrstiev seba a zniesť každý pazúr havranov. Ale často si nevšimnem, že krvácam do rúk, ktoré ma nezranili. Moja najhlbšia pripútanosť bola často rozviazaná jednoduchšie ako tá bez slučky. A verila som, že človeku reťaz pripútanosti môže vriasť do kostí. Niekedy zavriem oči, keď pochopím, že prinášam búrky. A potom sa bojím, že zmeškám a že hľadajúc vinníka sa zabudnem pozrieť na seba v zrkadle, pretože zajtra tam možno nebude nikto, kto bude mať silu odpustiť mi. Kde sa rozmotám, zdá sa mi, že som sa uviazala na ešte hrubší úzol. Začínam revolúciu proti sebe. Niekedy sa mi zdá, že nikam nejdem. A že robím chybu, keď milujem až do bodu, kde lámem seba. Ale ak zajtra zomriem, som rada, že viem, kto nechá okno otvorené.